Serus, vítaj v ďalšom videu. Pondelkovom fajnovom, vôbec ma nesere, že je pondelok. Nemalo by to strať ani teba, pretože si namotivovaný a hladný za úspechom, peniazmi a dobrým životom. Takže dúfam, že ste na tej istej vlne naladení, čo ja. Po som sa nedelu v Trnave vyčvachtať, takže som oddychnutý krásne a môžem makať zase ďalšie 3 roky. Ale nie, srandujem. Oddychnutý som, samozrejme, a niekedy si treba dať aj ten oddych, takže bol som sa vykúpať fajnou, bol som v McDonalde, podporiť naše, jak sa hovorí, záujmy, aby McDonald išiel, aby sa mu darilo tak, jak sa mu darilo doteraz. Takže hlavná vec taká, čo sa deje, je, že teda minimum na kopírovanie sa znižuje z 500 naspäť na 200, takže zase to bude oveľa, oveľa viacej dostupnejšie, takže z 500 sa mení na 200 minimum a vlastne na tú jednu pozíciu, to som hovoril už predtým, že vlastne išlo z 2 dolára na 1 dolár, tuším, takže je to oveľa lepšie a dostupnejšie pre vás, ktorí chcete kopírovať nejakých investorov, alebo teda mňa. Mňa môžete kopírovať tým, že tuto hore napíšeš Don Fan a vlastne len vyskočím ti ja, ale tak dám nejakého iného človeka, aby si to videl vlastne, že čo tam vyskočí. Čiže príklad, tuto dáš Don Fan, tak to ti vyhodí môj profil, tuto máš vlastne, že copy a cez to vlastne sa dostaneš do toho kopírovania. Čiže tu si dáš potom sumu, akú chceš, príklad, že chceš dať 1000 dolárov, tu si dáš edit, aby ti nezavrelo pozíciu, keby si bol proste z 1000 na 600, dáš to úplne na čo najmenej, aby ťa nezavrelo. A toto necháš zakliknuté, aby ti otvorilo všetky obchody a toto budeš mať vlastne len už, že kopírovať. Takže tak sa kopíruje portfólio, čiže už stačí na to aj 200 dolárov, alebo teda od 10. by to malo byť určite, ale myslím, že už to je. A od 10. pribúdajú nové spoločnosti na eToro ďalšie, tu ich máš proste vypísané, Magnolia Oil, Helion, Cosmos Energy a tak ďalej, Cushman Wakefield, Hercules Capital. Pre mňa najzaujímavejšie z tohto, alebo teda pre vás, je Noble. Paramount Group je tam aj Noble. Čiže to je ETF-ko dividendových aristokratov, takže určite veľmi dobrá možnosť a určite to zaradiť do portfólia, keďže môžeš mať vlastne tých dividendových aristokratov v jednom ETF-ku. Čiže tuto potom napíšeš hore, že Noble a budeš ho tam mať. Teraz tam ešte není, pretože je to až od toho 10. Takže od 10. budeš mať možnosť si kúpiť teda, uvidíme, či to bude teda CFDčko alebo reálne ETFko. Uvidíme, no. Vypadá to tak, že to bude asi CFD, takže to by som nekupoval, ale hovorím, keď budeš kopírovať vlastne mňa, tak tam máš aj dividendových aristokratov, keďže ich všetkých mám. Ďalšia veľká spoločnosť, no nie všetky, ale proste tie kvalitné som vybral odtiaľ, aby bolo kvalitne zostavené portfólio. Ďalšia vec, Lily dneska vyletela o 13%, čo je veľmi fajn, keďže máme nakúpenú túto pozíciu a vlastne prikupoval som aj 5.4. naposledy, čiže 5. apríla 2021 a za stovku a vidíš, že už tam mám plus 24%. Prečo vyletela? No preto, lebo dostala 5 z 5 bodov vlastne vo fáze na diabetes a vlastne píšu, že by to mohol byť potenciálny blockbuster, čiže bude to veľmi, veľmi dobrá vec. Keď chceš si o tom prečítať viacej, nebudem to ja rozoberať, tak je to vlastne, keď si dáš hore Lily, LLY, tak tu si môžeš vlastne prečítať celý ten pokec k tomu a môžeš si vlastne prečítať, že prečo a tak ďalej, čiže to je veľmi dobrá správa. Ďalej, ináč vyletel aj Biogen, ktorý nemáme v portfóliu, ten vyletel o 40%, tiež im potvrdili na Alzheimera vlastne liek, takisto vyletel teraz o 43%. Ten žiadnu dividendu nemá, preto sa ani nenachádza nejako v môjom portfóliu, pretože máme veľa iných kvalitných spoločností, ktoré tú dividendu vyplácajú. Čiže to, čo sa týka portfólia, vlastne dneska NIO išlo hore, aj Ehang, ten teda nemáme. BNGO išlo hore o 23%, takže vidíš, že sa spamätávajú tie spoločnosti, tie viacej rizikové. Len zase uvidíme dokedy, lebo je to
proste kolotoč pri takýchto spoločnostiach, ale vidíš, že sa tým spoločnostiam zase začína dariť. Čo sa týka našeho portfólia, oproti teda ETF-kám, čiže Dow Jones išiel minus 0,58, S&P 500 0,35 a Nasdaq minus 0,16 a naše išlo minus 0,20, takže sme na tom veľmi dobre oproti Dow Jones a S&P 500, ktoré vlastne a Nasdaq je na tom trošku lepšie o 0,05%. Čo sa týka krypta, tak teda išlo zase trošku dole, čiže stále sa to drží ten Bitcoin okolo nejakých 35 tisíc už takú dlhšiu dobu. Takže uvidíme, kam to zájde. Do krypta sa teda stále nechystám investovať, pretože teraz by som bol možno z toho nervózny, lebo proste to krypto ma až tak nezaujalo a hlavne vidím hodnotu skôr v tých spoločnostiach, ktoré vyplácajú dividendy, zarábajú proste reálne zisky a môžem točiť ich dividendu. Ako vidíš, zase mi pribudli nejaké dividendy, lebo už tu mám 20,27 centov, čiže 24,73, za chvíľku mám zás na ďalší nákup, takže tí dividendy sa potom, keď sa nabalia, tak to je úplná krása. Čo sa týka našej investičnej skupiny, tak je teda 216 ľudí. Vítam teda Robert Stocks. Jožko Michta, Martin Hornak som už tuším vítal, takže Robert Stocks, vítam v našej investičnej skupinke, čiže vidíš, že máme 216 členov a teda 637 610, takže už to ťaháme na pomaly 700 tisíc, čo je úplne že mega a mám z toho radosť, pretože všetci spolu bohatneme a všetkým nám spolu to portfólio rastie z dlhodobého hľadiska. Takže to je táto vec a v stredu ešte neviem, čo natočím, aké video, ale určite sa budem baviť o tom, že môže mať sa 500, že môže naraz o nejakých ďalších 400% do rok vám nepoviem, uvidíte potom vo videu. A má to za dosť učinenie hlavne to, že proste tá demografická krivka a krivka toho, že vlastne mileniáli v Amerike najviac ovplyvnia ten rast, lebo budú potrebovať nové domy, nové autá a tak ďalej. Bude tam proste veľký dopyt, pretože je ich dosť veľká skupina. Čiže to je také gro, čo som chcel v tomto videu povedať, takže teším sa na tú stredu. A takže najdôležitejšie novinky sú, že teda z 500 sa to znižuje na 200, minimum toho to kopírovanie, a že bude pridaných teda tých 96 nejakých nových spoločností a aj teda ETF-ko Noble, kde sú teda dividendoví aristokrati. Takže to je v tomto videu všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, budem rád, ak mi dáš like pod video a podporíš ma tým a počujeme sa v ďalšom videu v stredu, na ktoré sa veľmi teším a potom teda ďalšie video v piatok. Pre tých nových teda, čo pozeráte tento kanál, tak vždycky robím pondelok, stredu a piatok videa a teraz snažím sa o to. Darí sa mi to už dosť dlhú dobu, takže dúfam, že sa mi to bude dariť aj do budúcna. Takže ešte raz ďakujem pekne všetkým za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu, videách. Teším sa. Majte sa pekne, užite si ešte pondelkový večer a počujeme sa v stredu. Nazdar.